Janka s Jarom ešte neboli ani svoji, keď sa rozhodli, že chcú chalupu. Nemali sme byt, ale chalupu sme chceli. Aha. My sme spávali 3-4 hodiny a sme boli v kuse za volantom, takže toto tu bolo pre nás akože balzam na dušu. Toto je náš chaluparský chleb, ktorý sme piekli s maminou. Ó, vyzerá krásne, mám sa ponúknuť asi však. No. Na chalupe v nedeľu o 16:50 na Jojke.